Gypsies. My nigga. Nigga, what? MC Ryan, Cherry Chin. La Familia. Náš produkt. Naša vec. Úplne, že dole hlavou idú Rokom cigáni, cítiš, čo vám jebe? Zapalujem sviečku na náš národ slovenský. Možno čo z toho cítiš, že moje rímy cigánsky. 93 rok, keď štáty rozdelili, komunisti starí sa už tajne nemodlili. Prezident bol Mečiar a slúbil amnestiu. Áno, vtedy založili Papajovú vražednú mafiu. 97 štát slovenských veľmi rýchlo zničil. Mečiar tiež padol a s ním parlament sa lúčil. Ako roky ubiehali, ľudia sa zdávali, svoju slobodu strácali, okradali nás mafie. A týmto doba sa zmenila, práve zlosť vo mne bije. A teraz posledná odbila, táto spoveď vo mne žila. Teraz nastala tá chvíľa, aj keď bolesť už odišla. Mene Božom sa pomodlím za všetkých z nás. Za všetkých z nás, som sám proti všetkým, ľudia, zamyslite sa. 2002 už aj môj mozog to chápe, slovenčinu láme, dealerov po sídliskách často stretávame. Peniaze slovenské do ich vačkov napchávame. Zračo na čo kúkam, sú z nich bohatší a my už ani tú cigánsku vieru nemáme. 2004, diagnosták na Trnavke, hľadal som príčinu ku každej mojej nadávke. 2008, až vtedy došiel koniec mojej ústavackej rozprávke. 5 rokov potom, apríl 13. sa ide len sedieť UVTO z Martine, čierny tieň, musel tam už trpieť, bolesť vnútra vidieť, priania vaše nechcieť, na záchode vysieť a smutne si tam umrieť. Piatok 13. ma kľudom prepúšťali, nepriatelia všetci ma s láskou privítali. Vtedy krásne myšlienky ma rýchlo napadali. 16 rokov od roku 2000 je už iná doba. Škoda, že tajne vyhnula vo mne tá pouličná zloba. Pouličná zloba, yeah. Deva malo. Poďme si báť díkon. A bajíš medzi.